Radili ste aj firmám, ktoré majú prevádzky aj v Bratislave, aj na východe Slovenska, kde sú teda veľké rozdiely v mzdách. Ak ide o prácu rovnakej hodnoty, respektíve rovnakú prácu, tí zamestnanci by mali byť rovnako odmeňovaní napriek tomu, že pracujú v rôznych regiónoch. To, že je človek v Bratislave alebo v Košiciach, ešte neznamená, že by mal mať rozdielnú mzdu na rovnakej pozícii v rámci zamestnávateľa. Je toto krok správnym smerom? Tá transparentnosť je veľmi dôležitá, pretože zamestnanec nemôže byť v situácii, že nevie, akú mzdu dostane, respektíve nevie podmienky, za akých môže dosiahnuť napríklad v rámci toho kariérneho rastu na vyššiu mzdu a podobne. Nie všetko je to len v peniazoch. Dneska je veľmi ťažké získať kvalifikovanú pracovnú silu. Ľudí máme relatívne málo a budeme ich mať čoraz menej. Takže zamestnávateľia naozaj bojujú o dobré meno a o to, aby vedeli získať ľudí. A dneska taká informácia na sociálnych sieťach teda môže tomu zamestnávateľovi výrazne ubližiť.